Je 4. marec 2025 a som pri ďalšom sútoku, zaujímavom sútoku riečky Rudava. A toto Veľká Morava, Mokrava, z tých historických jazykov. Rudava, 47 km ide cez vojenský výcvikový priestor. Veľké leváre, malé leváre a takýto domček tu je na stáčej nôžke. Pri sútoku a takýchto domčekoch chát je tu viacej. Keď sa Morava naplní, tak určite treba mať vyššie umiestnený týchto miest na relax. Takže takto to tu vyzerá tá riečka Rudava. Koľko? 47 km, prietok 2,8 metra kubického za sekundu priemerne a toto ešte raz Morava. Dáme si aj konkrétnejší pohľad na Rudavu. To ešte pohľad na tú chatku. Rieka mi dala zabrať. Vypil som si aj na narodenie môjho vnúčika ododov Rudava aj ďalšími slovenskými vínami. Ženky nesmú chýbať. A ešte raz pohľad na riečku Rudava. Šiju, ale tiež je tam asi veľmi ťažké prejsť. Už som sa pokúšal z druhej strany prísť a nepodarilo sa mi.